Dámy a páni, vítajte u Deus Ex, budeme pokračovať na streche bostonského New Yorku. Crowbar sa nám tu zatúlal, tak môžete si všimnúť. Krásny výhľad, aj keď nám tu trošku fučí. Oh yeah. Jednoducho sme si to otvorili mečom. Ježišmaria, you won't believe this, JC. Hovoríš nám tam niečo. Išiel kecať. Á, kašľame na to. No je tam dosť robotov. Čiže budeme musieť nejako zlikvidovať. Skúsim ich sejmuť snajperkou. Dúfam, že to pôjde. Malo by to ísť. Poď chlapče, bať. No, sme mu dali 4 strely. Bože, koľko vydrží. A ideme ho asi zabiť. Ideme ho asi zabiť tým mečom. Čo sú to za veci? Lockpick a multitool. Výborne. Kamera si nás síce vidí, ale nejak neprotestuje, čo sa týka našej aktivity. Ha! Výborné, ďalší robútek. Máme do tejto šialnej miestnosti. Už sa mi z toho točí hlava, ty vole. To je riadne. Riadny masaker. Tak, terminál. Terminál je ďalší. Ja sa pozriem potom, že koľko mám skill pointoch. Unlocked, open. A tuto sa nič nenachádza, nie sú tu žiadne kamerky, to je dobré, to je výborné. A ideme na to. Primary goal achieved. Máme 720. Ja som si chcel dať do komputera, takže ešte budeme musieť počkať. A toto už je naša lodička. Až veľký tanker, čo to je, nejaká nakladaná loď. Budeme musieť zlikvidovať niektoré časti výbušninami alebo asi raketometom, uvidíme. Môžeme ísť buď dolom, alebo nejak... Stať, ale to možno skočiť dole do vody. Alebo sa dostať nejak tak hore, uvidíme. Možno by som to mohol aj preskočiť. Asi to nebudem môcť riskovať. Niekto ma uvidel. Niekto ma neuvidel. Tak, ale môžeme sa tu zbaviť aspoň hliadok. By nás to už neotravovali. Aj keď ten ma uvidel a to mám supresor. Mám tlmič na snajperke. Takže ma teoreticky nemal uvidieť.
Á, tu je ten výťah, výborne. Môžeme ich skúsiť výťahom, tam by sme sa mali dostať hore do toho kontrolného centra. A asi si toto presunieme sem a môžeme sa dostať na loď. Každopádne idem si to tu ešte preskúmať. A títo nie sú nepriateľskí. Prepare for resistance. Tak. Môj pripravený naozaj na všetko. 6, 6, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. 6, 6, 6, 5, 5, 5, 5, 5. Sakra. Dajte už hoši nejakú veľa monitorov. Tak žiadne dvere si nemôžeme otvoriť. Lockpick 1 som mohol obetovať. Každopádne čo si tu hoši nevyvetrate, sakra. Máte tu nejaký puch. To asi nič nebude. O. Data Cube, ktorú sme asi už mali možnosť si prečítať. Každopádne idem ešte tam hore. Je tu strašne veľa možností, ako tam ísť na tú loď. Môžeme sa pozrieť aj. No aj teda to môžeme ísť do lode. Výborne. Aha, to je táto časť. Nevadí, aspoň sme si prišli po skúsenostné body, ktoré sa nám pridali. Dobre, tu už nič nie je, tam je ešte nejaká strana móla. Keypad tool. Sa tu vysunie asi táto rampa hore. Skúsime nejaký iný kód. Skúsime 6655. Oh yeah. Nice. Máme jeden prístup na loď. Môžeme už ísť na loď. Každopádne ja ešte chcem skúsiť ísť týmto výťahom, že kam sa dostaneme vlastne. A, výborne. Butón. Sakre, čo sme si to otvorili. Aha, jasné. To som predpokladal, že to tak bude. Tak, toto by bola jedna z tých ľahších možností, ako sa tam dostať. Aj tá ďalto. Tak, už sme na lodičke. Skôr než pôjdeme ďalej. No, máme sa potom dostať do spodných priestorov lode. Každopádne ešte si to tu idem preskúmať. Čakaj, kde to bolo?
Kde to len bolo? Myslím, že sem. Tieto priestory. Si idem pozrieť, že kam nás to dostane vlastne. Switch. Aha. Tu sme sa dostali predkom. Dobre. Dobre, zistili sme všetko potrebné, všetky potrebné cesty, že akými sa tu dá ísť na tú loď alebo do tohto prístavu. A teraz si budeme musieť dať pozor. Všetko. Asi použijem snajperku na týchto borcov, na tieto stráže. A uvideli mŕtvolu, borci. Dobre, to bol druhý. Ešte niekto? Zasa, že nie. Čiže borci nemajú prilby, ale aspoň sa takto ľahko dajú odstreliť. A vypadá to, že tu nemajú žiadny systém alarmu, sa mi hodí. Ambrózia vie, ale výborne. Tento liek borcovi máme doniesť späť. Takže si asi vyhodím toto, to vec. Tak. A, niekto nás asi počul, že sme vyhodili. Nechápem, ako ma počuli. Ale dobre, to je jedno. Ja ich tu všetkých zlikvidujem. Všetkých do jedného. Ah, koši. Co by som potreboval otvoriť? Asi to otvorím. No, alebo si to môžem raketometom otvoriť. To je... ďalšia verzia. Augmentation upgrade canister. Výborne, čo si dáme preč? Tieto metky ty asi už ani nepotrebujeme. To si môžem vyhodiť. Da som niečo vyhodil a borci sa na mňa zase rozbehnú. Pecka. O. Multitool. Nemáte tu ešte pod vankúšom nejaké náboje, borci? Asi nie. No, tu máš špižírnu kuchynku. Dobre, ja sa každopádne musím dostať dole, do spodných levelov. Ešte idem hore. Niekto tam je zaseknutý. Niekde. Niekoho tu počujem bežať. Oh. Oh.
Som chcel zavrieť tie dvere, ale nejak sa to nepodarilo sa mi to. Tak ešte raz. Výborne. Zlikvidovali sme si kamerku. Ešte tu môžeme raz použiť TNTčko. Who's there? Nobody. Vole. Nobody, vole. Výborne, lampky, gas grenade, MPčko. Tie ale same potrebné veci. Tak, borcov si tu zlikvidujeme. Poď, seržante, poď. Nie. Pištola asi tam už nič nebude. Nech sa borcovi nechce ísť. O, kontrolné centrum, výborne. Výborne, nanoky, to som potreboval, teraz potrebujem vypnúť všetky kamerky. Sa to asi sem bude ovládať. Aby som nemusel si míňať TNTčko, aby som ich nemusel likvidovať tými TNT granátmi, alebo bedničkami. Tak, unlocked open. Môžeme si tu pohrať s týmto oným. Ó. Dostali sme skill pointy a prečo a na čo, za čo? Sme sa dostali sem. Neviem, aký zmysel to mal. Že sme tu prešli. Jedine taký, že by sme mohli streliť do tohto tlačítka a otvoriť si nejaké dvere. Ale to sa asi nebude dať. Čakať. Môžem to vyskúšať, ale so snajperkou. Bohužiaľ. To nie je také premakané ako... Ako nejaké iné hry, čo som to teraz naposledy hral také. A čo ja viem. No určite tu ešte niečo bude. Šesť, päť, šesť, sedem, osem. Ideme sa aspoň do terminálu pozrieť. Asi tu budeme musieť dať niekde nálože. Change account. Hoši, tu nič není, tu máte len takéto otvory. Kipec, tu niečo bude, kapitán's quarters. Sili kapitán, nemôžeme to rozbiť. Aj keď je to asi z dreva, ale... Tak použijeme si jeden multitool. Počkaj, vedia, ja som mohol tam dať 666555, či jak to. Viem to vyskúšať, ak nie, tak... Tak to obídem. A 6, 5, 6, 7, 8.
Výborne. Môžem si pozrieť hologram, nejakú správičku. Captain Zhao. Až to je ten borec. Walton Simons. Takže táto loď v týchto kontajneroch alebo v týchto kontajneroch na tejto lodi je vírus Ambrozie. No je vírus, ktorý vlastne ide do New Yorku sa má dostať. A tento borec, ktorého ste teraz videli, tak myslím, že to je tento ksicht. No jasne, Walton Simons. Môžeme si pozrieť jeho augmentačný systém. Cloaking units, neviditeľnosť, nejakú balistickú protekciu, opticky targetovaný systém, nejaké ďalšie modifikácie energie a také ďalšie veci. Ship Armory Change the Code 71324. Myslím, že sme tam boli. Ship Armory. Dobre, takže... 2250 kreditov, výborne. Takže teraz použijeme Computer. Použijeme K-Zahao a Captain. Výborne, dostali sme sa do kompu. Môžeme si prečítať. To je asi od jeho syna Linza. Keď mu píše, že hi daddy. I want you to see how are you doing, perhaps in my English, can you tell? Hug and kiss. Commander of... Môžete si to prečítať, preložiť, ja to nebudem prekladať, pretože by som tu strávil strašne veľa času, 20 minút. Tak. Čo teraz, hoši, čo teraz? Sublevel deck, budeme sa musieť dostať do sublevel decku. Čiže toto je deck posádky, budeme musieť ísť úplne dole. A toto je armory. A tie dvere vlastne boli otvorené, takže to je jedno. Už tu začneme muchy lietať. Si by som mal ísť preč. Electronic lab, jeden pick, lock pick. Že by som sa tam skúsil dostať aj inou stranou. No jasne. Easy. Tak, výborne, tohto borca som potreboval. Recharge, multitory 83353. Nice. Silencer si už nemôžeme nikde dať, tak to vyhodím. A presnosť si dám na sniperku. Soda dikarbóna. Čo tu ešte máme? Vecičky, nice. Same parádne veci, a tu sme sa dostali normálne takto cez šachtu, nemuseli sme nič hackovať ani lockpickovať ani nič, ty vole. Pecka. Nazdar, robote. 9753. Tak, nano kľúčik. Peppergun. Som chcel vlastne Peppergun, počkať. Chcel som Peppergun, aby som vám ukázal, že ako idú obísť tie vecičky. Ako sa dajú obísť lasery a tie ďalšie veci. Myslím, že s týmto by to malo ísť. Nejaká augmentácie. Nemám žiadne, ale
Môžem si hneď upgradenúť nejakú. Ballistic protection. Arms. Strange is increased significantly. Spider-on toho vôbec nepoužívam. Tak dám si asi ešte torzo. Currently level 3. Môžem ešte dať do 4. By nás tu ešte rýchlejšie healovalo. Tak. Myslím, že už sme to tu všetko preskúmali. Ja sa vydám dole. A ešte nižšie, ak to ide vôbec. Musím zistiť, že odkiaľ alebo kadiaľ. Keďže tu stražili stráže, alebo keďže tu boli stráže, tak niekde tu bude vchod. Asi tu vzadu, ešte tu je jeden borec. Kam to ideme? Kam to ideme, sakra? Jak sem skapať? Aspoň sa pozrieme, že čo tu je. Tak, teraz nás to healuje za 40, to je úplná pecka. Čakal tú bedničku hore úplne. Nejaké ďalšie bedničky, ja neviem, či tam skočím. A preto to sa naozaj tu neoplatilo skákať. Tadiaľ to bol subdeck, ideme sa pozrieť. Skúsim sa tom dostať nejako inač. Z Duke Nukem a 3D viem, že by sa tam mohol dostať aj zo spodu, ale tak to bola ponorka. Takže asi to budeme musieť hľadať niekde inde. Haha, 20 skill pointov. Za to, že sme vyliezli hore. Niekde tu bude prístup, no jasne, tu je. Som sa potreboval dostať. Výborne, výborne, vši výborne. Tak. Primeligual complete. Find ammo storage warehouse. No, to som našiel vlastne. Našiel som ho. Ešte raz tam idem. Bol tu to hore. Armory. Sedem, jedna, tri, dva, štyri. Sedem, jedna, tri, dva, štyri. No, som bol. Neviem, prečo sa mi to nezobrazilo, alebo nedalo, že som to
už urobila, tak čo už, necháme to tak, ideme dole. Som sa tu normálne stratil, keby som tu slúžil na tejto lodi. A čo tu máme, kamerky? Nejaké ďalšie stráže a ma tu asi už uvideli, borci. Paď chlapče, paď. Let's finish him off. Nice. Musím neskôr zlikvidovať tú kamerku. Oh shit. Umelá inteligencia je trošku tupšia. Nice, našli sme konzolu. Tak budem musieť počkať, trošku to tu vyčistiť. No asi ostať kde si bol, aspoň by som ťa len uspal. No jasne, alarm, sakra. Nie je moc dobré. Aha, to som úplne iného. Som úplne niekoho iného obalil šípom. Tak ideme si to konečne hacknúť. Čo sme si otvorili. Šípečky. Tak. Ideme sa pozrieť, čo a kde. Prečo a na čo. Tak ideme si otvoriť cestu. Sakra, čo nás to, kto nás to ničí? No, poď chlapče. Tak nielen náš kamarát Tank, či ako Tom, ten Číňan jednoducho, nás tu poveril, aby sme 5 nejakých hulov zničili. Ešte budeme musieť niečo urobiť. Tak. To je riadna loď, ty vole. Naozaj, autorom slúži k úcti, že celý level do neho obchali takýto zložitý. Aj niečo sme si otvorili, zase. Ešte im toto zlikvidovať a môžem si vybrať, či granátmi alebo raketou. Asi raketou. A keď si to uložím, pre istotu. Nice. Tak, jeden hull bol zničený. These are the bilge pumps. You need to turn them on, then reverse the flow. There should be a switch nearby to turn on the pumps and the Mám ich mať zapnuté. A niečo s počítačom. Nahackovať počítač. Reverse the flow.
Nice. Zase daddy. Počkať, rod. Change account. Pump patrol. To už nestihnem. Výborne, výborne, výborne. Tak, teraz zlikvidovať ostatné tie body. Tam by som sa tiež mal nejako dostať, neviem to teraz zisťovať. Že by prechodová komora vesmírna asi také jednoduché nebude. Oh yeah. Tam je nejaký technik. Technik. Vole. Caution. Wet floor. To si požičiam. You'll have to go around. We're rewiring this part of the ship. I won't get in the way. The transformers are shorting out, and I can't shut them down. A lot of charge in there. The overhead walkway is like the plate of a capacitor. Sounds like a job for bots. You said it. They don't pay me enough to go in there myself. I'm waiting on a couple more spiders. The first two have quit responding. I could take a look for you. I wouldn't advise it. You'd have to shut down two power control panels. One of them under the floor. The guys in the operations room of the helicopter bay have been on my case. Their computers are fried, but it's not worth the risk. No way. Tak, dáme si recharge. Dostali sme novú úlohu. Borcovi sa tam nechce ísť, aj keď mu za to platia. Musíme vypnúť power z transformerov. Jeden je pod podlahou. No, takže sa tam nemôžeme dostať, sú tam ešte aj roboti. A uvidíme. Uvidíme, čiže čo a ako. Každopádne máme tu nejaké TNTčka. Tie by sme mohli použiť. A myslím, že budeme pokračovať na budúce ešte. Je tu toho dosť, takže to môžeme ukončiť. Tak, dík za pozornosť, hoši. Budeme pokračovať v ďalšej časti. Čaute.